Tak ostrihame si ďalší vinič. Tuto vám to tiež môžem pekne ukázať. Tuto je trojročné drevo, z ktorého ide dvojročné a tuto je ročné. A zase si tak spravím, že toho starého sa zbavím, lebo vidím, že tuto mám jeden pekný prúd, druhý pekný prúd. Takto staré si odstránim. A teraz si pozrite, že tuto som to tak naťahoval, lebo tuto nič nemám. Ale už dajme tomu, teraz to nenatiahnem, tak to normálne skrátim. Tu si nechám takto taký čapík. Aj tuto na druhej strane si môžem nechať taký krátky. A tento si pozriem, že keď je zdravý, pekný zelený. Vidíme, je zelený, tak ten si môžem nechať na ohnutie. A takisto aj tu. Tu si nechám na ohnutie. Nechám si dva, keby sa mi volá, ktorý náhodou zlomil, tak stále budem mať čo ohnúť. Proste vždycky si treba nehať takú rezervu, jak aj túto, že nehal som si dva prúty. Keď sa mi náhodou jeden zlomí, tak budem mať druhý. Na ďalší rok už vlastne túto to potom odstránim, lebo mi tu vyrastú voláke nové prúty. A z tých si budem nehávať. Proste vždy sa budem tlačiť sem čo najbližšie. A to staré drevo si budem dávať preč. Tak tuto máme ďalší koreň. Tiež si treba pozrieť, že zase čo najprv odstránime. Tak odstránim si takéto tie výhonky také krátke, čo nepotrebujem. A tuto už budem odstraňovať toto staré drevo, čo bolo ohnuté. Mohol by som aj tuto si to odstrániť, ale ešte rozmýšľam, že nechám to jeden rok, nechám si tuto voláky čapík a potom z toho čapíku si budem zas ohýňať na ďalší rok. Tak si to dám takto pred všetko, si to vyčistím trošku. A zase si nechám viacej prútov na ohnutie, keby sa mi volá, ktorý zlomil. Napríklad tuto si môžem 1, 2, 3 nehať, keď sú zdravé. Vidím, je zelený, tak si ho nechám. Tento je tiež zelený, tiež si ho môžem nehať a tento si nechám. Tuto si to vyčistím. Tak. To môžem dať všetko preč, lebo tam ono to strašne narastie proste, však vidíte, koľko dávam dole prútov. No, takto. A teraz to budem vlastne zohýňať a keby sa mi hovorím, že volák, ktorý zlomil, tak stále tam mám voláku rezervu, že si môžem druhý ohnúť. Ale dajme tomu aj túto, zohnem len dva. Ale tretí si dám, prež nepotrebujem toľko veľa. Môžeme aj tuto. Vidíme, že staré drevo si zase môžem dať preč. A tuto máme tie čapíky, čo sme si ponechávali. Z toho nám vyrástlo pekné drevo. Tak na tomto slabšom si nechám zase čapík. Toto si nechám na ohnutie. Zelený je. Mal by byť zdravý. Vyčistíme. No. A zase si môžem dať staré drevo preč. Pozrieme, ktoré je, ako je zdravé. Toto si nechám ako čapík ešte. Toto si dám preč.
A môžem to aj tak spraviť, že to dám tuto preč. Tak. A vlastne som si nehal dva prúty. Dva prúty. Tu mám nejaké čapíky. Raz, dva. No aj môže byť. Takto.